Spomínate si na Andersenovú rozprávku o statočnom cínovom vojačikovi? To raz bolo 25 cínových vojačikov, všetko to boli bratia, pretože boli uliatí z jednej cínovej lyžice. Iba jeden bol iný, mal len jednu nohu, pretože na odliatie tej druhej už cínu nezvýšilo. Tento príbeh sa začal takedy v roku 2002, keď manželka so synom boli na dovolenke v Grécku a doniesli mi jeden cínový šach ako darček. Raz sa stalo, že mi padla figurka ako strelca a zlomila sa mu noha. Tak som si ho scínoval, opravil, ale tak po pol roku sa mi to znovu padlo a znovu sa to zlomilo. Predtým som vyrábal betonové sochy, výrobky som odlieval, fontánky a také sošky. Tak keď som si povedal, že viem spraviť formu na betonovú, ako sochu, tak viem spraviť aj takúto malú formu na malý výrobok. Pošťastilo sa mi, spravil som to a nakoniec som odlial celý šach, som skopíroval. Prvý sa mi začali páčiť ako templársky rytieri, tak som začal s tými templármi. Ale pri jednej téme pri templároch nezostalo. Šli ste ďalej. Keď sme skončili s templárom, tak som začal chodiť do štátnej knižnice vedeckej. A tam som našiel v takej starej knižke, ešte farbokom písanej, nákres šachu, tam bol taký pracovný názov ako Habsburgovci. A na základe toho sme potom spravili si ako svoj vlastný návrh takú voľnú repliku toho šachu a vznikli tak Habsburgovci aj Osmani. To je jeden z mojich najväčších šach, ktorý váži až 12,5 kg. Nemali by sme už tie figurky odliate vyslobodiť? No, skúsime to. Čo to povieš? Či sa nám to pošťastilo odliať? Má to jednu výhodu, že ak sa to nepošťastí odliať, je to proste hneď recyklovateľné. Táto forma je taká náročnejšia a skladá sa zo štyroch častí. A teraz vlastne vytiahneme figurku von a zbadáme, koľko toho bude treba opracovať, aby sme docielili takýto výrobok. Koľko tak hodín strávite za týždeň, povedzme, tu v tejto dielničke? Tak za týždeň. Chodím na týždňovky do Bratislavy robiť. Keď sa z Bratislavy vrátim v piatok o tej 4. 5. sadnem do dielni, takže do tej 9. v piatok, sobota celá, nedeľa celá a pondelok späť do roboty. Ja zatiaľ také hrubšie detaily, ktoré nám vzniknú na figurke, obrúsim, následne takto nožikom rôzne, kde sa spája forma, pekne povystrihujem. Áno. Plus, mínus, takýmito brúsnymi obrúsujem. Ja s tým riady drhnem hrnce. A my s tým trošku figurky a vidíte, že keď viacej a viacej zatlačím, tak sa to postupne leskne a leskne viacej. No, na to ste všetko museli tak postupne nejak prísť. Áno, áno. Na to otec postupne rokmi za tých cca 15 rokov pokus omyl prišiel a už to pomaličko len vylepšujeme k lepšiemu. Kde všade sa už vaše šachy dostali? Tak naše šachy už obišli možno aj celú zemeguľu. Sú v Austrálii, v Amerike, vo Veľkej Británii, v Európe, hoci kde. Mali sme už aj tú čest zastupovať Slovenskú republiku minulý rok na výstave v Bruseli. Bola to remeselná výstava, kde sme vlastne naše krásne šachy vystavovali a naozaj tam sme zažali dosť veľký aplaus a úspech. Vy musíte byť pyšní na týchto svojich chlapcov. No ja myslím, že áno. Aké krásne veci tu vytvárajú. No. A vaša úloha je malovať tie figurky? Nie, ja tie robím. Takto mojou úlohou je gibicovať a pomáhať rozmýšľať. Áno. Ja toto robím. Dlhého času prakticky malujem figurky, ktoré sa idú vyradiť. A dávam taký podstavec, urobím z mramoru alebo z dreva. A dávam ako suvenír kamarátom, známym, susedom. Ja by som išla teda kráľom. Možno, že spravím rušantu. A máte niekedy čas zahrať si šach? No, šach si zahrám so starším synom na Vianoce. Keď príde ako domov, tak si zahráme 2-3 partičky, ale už sa mi stáva, že ma už porazí, tak
už to no. Ktoré témy teda máte ešte v hlave? Aké nápady ešte zrealizujete? No tak tento posledný môj šach bol šach kráľa Matiáša, akože šach proste uhorský. A pokračujem teraz v šachu českom. A je to viacej takýchto nápadov, ktoré sa dali zrealizovať, len to naozaj treba mať čas. A naštudovať si aj tú históriu a proste tie témy, že koho tam vlastne dať. Uh-huh.